skúšať novú hru, cukríkovú. Sú tu nechutné, už sme niektoré skúšali. Sú tu nechutné príchute, ako môžete vidieť teda, že kola alebo psačie jedlo. Banán alebo chobotnica, ktorú Marek mal. Romanko mal túto štiplavú. Carolinu Reaper, fú, mega. Že toto tam je strawberry alebo Carolina Reaper. Ja som mu skúšal banán alebo chobotnica. Bolo to maximálne nechutné a Romanko mal štiplavé. Karolinu. Doteraz ma štípe huba. A myslí si, že to je horšie ako chobotnica. Tak ja si dám teraz Karolínu a on si dá psačie jedlo. Keď natrafím, no. Takže len na jeden pokus jeme. Áno. Kde je psačie? No, toto. Prosím, kola. Prosím, kola. Počkaj, to kde ide? Prosím, strawberry, áno. Prosím. Prosím, strawberry. Dovracam sa tu. Prosím, strawberry. Ja hotový. Poďme naraz. Ja som... Ale, počkaj. Mega sa bojím. Počkaj. Podmienka je nevyplúť to. Dobre. Ne, dovracam sa tu. Ja dúfam, že to nebude šípať, nebude ma. Ja si potom bude problémko. Ja mám psačie jedlo. Alebo kolu. No poďme na to, bratro. Daj ti to! Jo! Čo máš? Čo máš? Kolu? Čo? Máš štiplavé? Hej, ty si mi zazdal štiplavé. Ja cítim také, jak predtým som cítil. Ty si nedal dobré farby. Čo? No. Nedal. Tu to cítim. Ty nemáš štiplavé, buzerant. Že? No. Ja sa to bojím aj rozkúšať. No skúš! Nemáš štiplavé. Nemáš štiplavé. Bojím sa. Ale ja už to cítim, že je veľmi husté to bude. To není kola toto. To je naozaj to psačie. No rozkúšaj to! Bojím sa. Daj to! Moja pijava. Ty nemáš štiplavé. Nemáš. No a ja nemáš. Už dávno by si tu vrieskal. No dobre. Už ho ide. Nemôžem. Čo si? Nemám kasíšov. Čo ti jebe? Tak to samého psa mám vodom. Fuj. Stále to cítim. Fuj, toto je nechutné, toto. Psačej. Velice nechutné. Aj som to nedozlizol. A už som to cítil. No teda šípe jazyk. Dobre, ty neklám. Dobre. Je to veľmi nechutné. Ja cítim ešte aj tú chobotnicu. Dobre, majte sa, stačilo.